Moje jazykové trapasy, časť 1. Bola som v Nemecku na jednej salsa party a jeden známy sa ma pýta, ako sa mám, čo mám nové a hovorí mu, že ich cie mich a pozeral na mňa tak nechápavo a hovorí, že OK, ich warte auf dich, že počkam na teba a ja, že čo? Hovorím, ja, ich ziehe mich morgen A vtedy nám to došlo a neviem, či to došlo aj vám. Ja som nepovedala, že sťahujem sa, alebo že zajtra sa sťahujem, ale že prezlečiem sa a zajtra sa prezlečiem. A on si myslel, že sa idem teda si prezliec na tú salsa party, že si dám iný outfit. Takže sťahovať sa bude v nemčine bez toho zvratného sa. Ich ziehe umziehen. Ich ziehe ako len presťahujem. A prezlečiem sa, tam už bude to zvratné sa. Ich ziehe mich Ich ziehe mich A ak sa chceš vyhnúť jazykovým trapasom, ktorým sa niekedy nevyhneme úplne, podľa mňa ich každý raz v živote aspoň raz zažije, tak príď do mojej online školy, ktorá je nadúpaná nielen gramatikou, výslovnosťou, slovnou zásobou, ale máš možnosť pridať sa na moju z jedných živých Zoom lekcií. Platíš členské na mesačnej báze, vieš sa kedykoľvek odhlásiť, zajisti si uvádzaciu cenu, ktorá ti ostane potom úplne navždy a získaj mini darček, ktorý viem, že sa ti zíde. Link nájdeš v bio, budem sa tešiť, keď ťa budem môcť prevádzať na tvojej ceste nemčinou. Deutsch mit Zuzana, tschüss!